Len myseľ môže byť chorá. Len myseľ sa môže liečiť. Iba myseľ potrebuje uzdravenie napriek prejavom tohto sveta, ktorý sa zdá byť reálny. Nikto na tomto svete neunikne strachu, ale každý môže prehodnotiť jeho príčiny a naučiť sa ich správne vyhodnocovať. Boh dal každému učiteľa, ktorého múdrosť a pomoc ďaleko prevyšujú akýkoľvek prínos pozemského terapeuta. Aký vyšší cieľ by mohol mať ktokoľvek, než naučiť sa volať k Bohu a počuť jeho odpoveď? A aký môže byť cieľ ako pripomenúť si cestu, pravdu a život a pamätať si na Boha? Správne chápaná psychoterapia učí odpusteniu v oslobodení sa od ilúzií života v hriechu. Každý, kto potrebuje pomoc, bez ohľadu na formu svojho trápenia, útočí sám na seba a jeho pokoj v dôsledku toho trpí. Neuvedomuje si, že toto ja, ktoré môže útočiť a byť aj napadnuté, je pojem, ktorý si vymyslel. Ďalej si ho váži, bráni ho a niekedy je dokonca ochotný obetovať svoj život v jeho prospech. Toto ja totiž považuje za seba samého. Pacient nemusí myslieť na pravdu ako na Boha, aby urobil pokrok v spasení. Musí však chcieť začať oddeľovať pravdu od ilúzie. Vidieť svoje predstavy ako falošné a prijímať pravdu ako pravdivú. Liečba pod vedením Ducha Svätého využíva čas tak, ako to považuje za najlepšie a nikdy sa nemýli. Pomoc, ktorú Duch Svätý začína a riadí, nemá hranice a každá terapia nakoniec vedie k Bohu, pretože On chce, aby sme boli všetci uzdravení v ňom. Formálne náboženstvo nemá v psychoterapii miesto, ale nemá ani skutočné miesto v náboženstve. V tomto svete existuje udivujúca tendencia spájať protichodné slová do jedného celku bez toho, aby sme vôbec vnímali rozpor. Pokus o formalizáciu náboženstva je tak očividne egoistickým pokusom o zmierenie nezlučiteľného. Čo môže byť potrebné na nájdenie pravdy? Nikto, kto sa naučí odpúšťať ilúzie, si nemôže nespomenúť na Boha. Odpustenie je teda všetko, čo je potrebné prijať pre návrat uzdravenia. Všetky prekážky spomínaní na Boha sú formy neodpustenia a nič iné. Chorá myseľ si to nikdy neuvedomuje. Svet proti tomuto jedinému vedomiu zmobilizoval všetky svoje sily, pretože v ňom spočíva jeho koniec. Tam, kde je odpustenie, musí prísť pravda. Bolo by skutočne nespravodlivé, keby viera v Boha bola nevyhnutná pre úspech terapie. Viera v Boha nie je zmysluplným pojmom, pretože Boha možno len poznať. Viera predpokladá, že je možná aj neviera, ale poznanie Boha nemá pravdivý opak. Nepoznať Boha znamená nemať poznanie a k tomu vedie každé neodpustenie ilúzií v tomto oddelenom svete. A bez poznania možno mať len vieru. Terapeuti tohto sveta sú pre spásu naozaj zbytoční. Kladú požiadavky a tak nemôžu dávať. Pacienti môžu platiť len za výmenu ilúzií. Tá sa totiž musí vyžiadať platbou a cena je veľká. Kúpený vzťah nemôže ponúknuť jediný dar, ktorým sa dosiahne všetko uzdravenie. Odpustenie ilúzií, jediný smer Ducha Svätého nesmie mať žiadnu cenu. Lebo ak áno, len to ukrižuje Božieho Syna. Môže byť takto odpustené. Môže takto skončiť sen o hriechu. Keby sme len poznali pokoj,
ktorý nás obklopí a udrží v bezpečí. Čistý a krásny Božej mysli. Otca, ktorý sa skláňa, aby nás pozdvihol k sebe. Z ilúzií hriechu do svetosti. Zo sveta do večnosti. Zo všetkého strachu, bolesti do radosti. Zo všetkej nenávisti späť do lásky.